Marketing obedu, 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Digital. Už ste to určite zažili. Chceli ste si niečo objednať, ale nákupný proces bol taký zlý, že iba veľmi motivovaný človek by si niečo objednal. O našu zákaznícku a používateľskú skúsenosť v digitálnom prostredí sa starajú UX špecialisti a špecialistky. O UX a jeho vplyve na marketing sa porozprávam s Lukášom Andelom, ktorý sa UX venuje viac ako 10 rokov vo firmách ako riešenia.com, Habitable alebo Luigi's Box. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Basta Digital. Lukáš, vítaj v relácii Marketing obedu. Ďakujem pekne za pozvanie. Čau, čau. Kedysi sme pri téme UX riešili také prkotiny, ako napríklad, či sú hypertextové odkazy v texte ľahko rozpoznateľné, alebo či nechybajú nejaké výzvy k akcii. A čo vlastne dnes sa rieši pri weboch z hľadiska UX najčastejšie ako chyba? Tak na toto sa asi nedá, takže jednoznačne odpovedať, lebo tie veci, ktoré si pospomínal, sú vlastne taká, že minorita, že to je niečo, čo sa deje už, keď máš to existujúce nejaké riešenie, ale user experience ako taký vlastne vychádza už z toho samotného spôsobu, akým používatelia interagujú s nejakým produktom alebo službou. Nemusí to byť vždy niečo digitálne, a vnímajú vlastne, aký užitok im to prináša, ako je to efektívne, ako jednoduché je to na použitie. A celé je to vlastne o tom, že ten user experience začína ešte oveľa, oveľa skôr, ako vznikne vlastne to finálne nejaké riešenie, ktoré my môžeme vidieť. Takže v podstate tie drobnosti, ktoré teraz nazvem takže zjednodušene, sú už nejaký finálny výsledok, ktorý my vieme dodatočne zistiť a opraviť v rámci nejakej už skôr optimalizácie nejakej časti a toho UX dizajnu alebo user experience po spustení toho produktu alebo služby, alebo webu, aplikácie, v podstate čohokoľvek. OK, tak ja som to asi tak zle zaramcoval, že UX pri weboch a ty hovoríš vlastne o produkte, o službe. Tak kedy vlastne začína rola človeka, ktorý sa zaoberá UX? Už aj tie role sú vlastne rôzne, lebo UX alebo ten user experience ako taký sa skladá z rôznych disciplín, že nemusí to byť myslené vždy len v nejakej fáze dizajnu, alebo návrhu dizajnu, alebo nejakého UI, toho, čo vidíme, ale sú tam rôzni výskumníci, a sú tam, patria tam analytici, patria tam testeri, ktorí vytvárajú prototypy a testujú riešenia ešte predtým v rámci nejakých konceptov, ako sa spustia do nejakej živej prevádzky. A ja som aj tak na začiatku spomenul takú kombináciu, že vlastne máme, že user experience ako taký, čo vlastne je nejaká súčasť toho ekosystému, ktorý teraz vnímame hlavne pri značkách ako Customer Experience, kde sa orientujeme teda čisto len na nejaký produkt alebo službu v rámci interakcií toho používateľa s ním. A potom UX Design, čo už je vlastne proces ako taký, ktorý nás prevádza návrhom toho riešenia. A tam sa dajú tie role už nejakože pomenovať a rozdeliť a ten samotný proces vlastne nám pomáha definovať a zodpovedať tie základné otázky, ktoré pri návrhu toho každého riešenia alebo služby potrebujeme. A to je vlastne, čo ideme robiť, pre koho to ideme robiť a čo chceme dosiahnuť. Mal by si tie role aj pomenovať tých ľudí, ktorí pri UX dizajne do toho vstupujú? Jasné. Tu na Slovensku sme ešte stále tak lokálne zvyknutí, že jednoducho ten človek má väčší záber a v zásade to isté platí aj pri marketingu, developmente a tak ďalej. A z dôvodu tých kapacít, ktoré zvykneme my vlastne v tých tímoch udeľovať alebo rozdeľovať. Ale ak sa pozrieme na ten proces ako taký. Napríklad v rámci neho máme nejaké dve časti. To je nejaká strategická časť a nejaká exekučná časť. A celý ten proces sa skladá zo 4 krokov, teraz som možno trocha zložitý, ale vlastne vždy začíname tým, že venujeme nejaký čas výskumu.
a definovaniu cieľov. Či už obchodných cieľov, používateľských cieľov, alebo možno cieľov, ktoré môže mať ten zadávateľ nejaké úlohy, čo býva často náš klient. A do toho často spadá teda analýza nejakej konkurencie, alebo analytika, kde už proste je fajn, keď máme ľudí, ktorí sa tej analytike rozumejú, vedia ju vyhodnotiť, vedia ju správne merať, vedia definovať správne metriky, ktoré chceme sledovať. Potom máme časť stratégie, to znamená, že niekto to všetko musí vyhodnotiť a musí navrhnúť, že akým spôsobom vlastne chceme tie ciele dosiahnuť. Takže už tam máme nejakú pozíciu stratéga. A to je vlastne tá strategická časť, ktorej cieľom je mať plán. Mať plán je teda presne vedieť zodpovedať tie otázky, ktoré som spomínal teraz. Že čo ideme robiť, pre koho to ideme robiť a čo chceme dosiahnuť. A potom nasleduje taká tá jednoduchšia a iteratívna časť, a to je tá exekučná, to znamená, že vtedy začneme niečo kresliť. Vtedy využijeme dizajnéra, vtedy využijeme testera, napríklad pri tvorbe konceptov riešení, to znamená, že niekto začne už napríklad riešiť to rozloženie wireframy a obsah, ktorý tam bude, informačnú architektúru, ako bude vyzerať tá navigácia, z čoho všetkého sa vlastne má skladať a to riešenie, či už je to digitálny produkt alebo nejaký fyzický. A tieto koncepty sa potom testujú. Takže tam už môžeme mať nejakú úlohu testera. Tester môže testovať v rámci nejakého prototypu napríklad len čisto a takéže najzábavnejšie, aj často bývajú na to workshopy, sú testovanie papierových prototypov, kedy sa len rukou proste spraví naozaj, že jednoduchý wireframe a ten sa potom rieši napríklad s niekým, s klientom, s niekým v rámci a tej vzorky tých zákazníkov, aby sa vedelo vlastne validovať, že či tá stratégia, ten koncept toho riešenia je navrhnutý dobre. A ten ďalší krok, ten posledný, je až vtedy vlastne sa bavíme o tej fáze nejakej že dizajnu, tej vizuálnej entite, kde už sa hráme s typografiou, farbami, kde využijeme toho dizajnera a ktorý opäť vieme testovať už v rámci nejakých živých prototypov. Tam už potom nasleduje ten frontend a vieme vlastne vyhodnotiť celé to riešenie ako také ešte predtým, ako sa dostaneme do nejakej fázy spustenia. On ten proces vlastne a sprevádza celý ten produkt od toho úplného začiatku až po ten koniec. A keď jednoducho sa tým krokom budeme venovať a nepoceníme ich, tak to, čo dostaneme na konci, je to, čo pravdepodobne bude spĺňať nielen naše očakávania, ale aj očakávania tých zákazníkov. Teda malo by to už od začiatku byť takéže predajné, to názve. Zámerne som sa pýtal na úvod na tie chyby. Lebo zrejme, keď niekomu toto chcem predať, tak musím povedať, no však ale tie zjavné veci na jeho webe alebo v jeho mobilnej apke, ktoré pochopí ľahko, to znamená, že napríklad mu poviem, že na tejto stránke, kde vy čakáte, že niekoho presvedčíte, chyba call to action, ktoré smeruje na nejaký formulár alebo niečo také, že môžeme aj k tomuto sa dostať, že čo bývajú také tie najvypuklejšie chyby dnes pri UX? Možno, že keď sa na to pozrieš hľadiska bežného používateľa, ako keď si tu sadol a povedal si, že tá stolička má zlé UX, tak že čo bývajú také tie najčastejšie, najvypuklejšie školácké chyby pri dnešných produktoch, službách, weboch? Áno, tak potom dlhšom úvode je to, že teda, že žiadne UX tam nie je, práve už na tom začiatku. Čiže akože je to také pocitové, alebo také, že niekto videl nejaký nákupný proces alebo nejaký formulár, tak ho plus minus nejak spravil, ale že z UX hľadiska sa na tým nezamýšľal. To chceš povedať, hej? Niečo v tom štýle. Pretože to, že niekde je niečo použité, ešte neznamená, že to je naozaj že dobré. A tie chyby, ktoré sa takto dejú, sú práve také tie najbežnejšie, čo sa stáva práve vtedy, keď sa vynechávajú také tie best practices, ktoré si vieme v podstate ľahko nájsť kľudne na rôznych portáloch, ktoré sú proste zaužívané v tom správaní ako takom. Hej, tak zjednodušene sme zvyknutí, že logo je na ľavej strane, keď na neho kliknem, tak sa dostanem na úvodnú stránku, tak už toto dokáže byť niekedy proste pre tých používateľov problém v tej navigácii.
už len kvôli tomu, že oni očakávajú, že sa to stane a vlastne, keď na to kliknú, tak majú potrebu sa dostať na tú úvodnú stránku a oni sa tam nedostanú. To znamená, že teraz a my môžeme vychádzať z toho, že tak sa nedostanú na úvodnú stránku, veď na čo, ale úvodná stránka nemusí byť tá z tých najnavštevovanejších. Ja môžem mať spustenú nejakú reklamnú kampaň na produkty alebo na nejakú konkrétnu stránku. To znamená, že ako používateľ tam prídem a ja vlastne neviem, kde sa skutočne nachádzam alebo a komu tá stránka patrí. Čo na nej ešte môžem nájsť. Chcem si doplniť svoje informácie, ja sa k ním vlastne nemusím vedieť dostať, pretože som očakával, že keď kliknem na to logo, tak sa dostanem na tú úvodnú stránku, kde očakávam, že bude taký ten nejaký základný popis, že proste pochopím, o čo vlastne ide. Mm-hmm. A takýchto asi perličiek by si vedel mi povedať aj viac, ale pochopil som z toho, že je to, a teraz to neber zlom, že to akože pod tvoju úroveň riešiť akože best practices na UX hľadiska na weboch. Napríklad toho typu, že kontakt by mal byť v menu a niekde ku koncu toho, tých položiek, lebo tak sú ľudia zvyknutí. Niektoré weby to majú tak, že to je niekde v hlavičke alebo niekde v petičke, ale chyba to tam a tak ďalej. Čiže pochopil som, že toto je úplne že na prkotina detail, lebo UX začína niekde úplne inde a dokážeš s ním oveľa lepšie veci riešiť ako to, že či logo je klikateľné, alebo či call to action chýba na stránke. Toto už sú presne len také tie dopady, že, alebo tie následky toho, keď a svoje ambície venujem napríklad niektorej tej inej časti. Že prehnane napríklad lipnem na developmente a funkciách, ktoré proste si predstavujem, že tam chcem mať, lebo ich tam chcem mať a nemusím preto mať nejaké konkrétne opodstatnenie. Alebo sa venujem tomu, čo najviac uľahčí život mne, ale zabudám pritom na toho koncového používateľa, ktorý proste je vlastne alfa omega toho biznisu. Hej, čiže napríklad, keď niekto má B2B, e-shop, veľký obchod, tak všetko má bez cien a musíš sa zaregistrovať, dať ičo, aby ti ceny ukázali a teda. Áno, to znamená, že spravím všetko preto, aby som ten nákup spravil práve čo najťažší pre toho používateľa. Aj keď sa tam dá vlastne k tomu možno pristúpiť nejakým iným spôsobom, len im treba venovať čas. Aj keď teda B2B segment je v tomto troška ešte a by som povedal, že zhovievavejší. Asi, hej. V rámci toho, že tam tá motivácia je iná, ako pri tom koncovom používateľovi, že kde sa oveľa viac pijem od toho zákazníka. A čo je častejší prípad? Že príde za tebou nejaký klient, ktorý niečo ide budovať a vie, že UX je dôležité a chce ťa mať akože po svojom boku od začiatku? Alebo druhá možnosť, že niekto už niečo má, e-shop, alebo na nejaký proces na uzavretie poistenia, povedzme, že to je poisťovňa, čokoľvek, niečo má a vie, že by sa to dalo vylepšiť a príde už s hotovým, že poďme to proste prekopať, aby tam UX bolo super. To práve nemusí byť vždy tá cesta niečo prekopať. Že ono, ten základ pravdepodobne vždy vychádza z niečoho, na čo sme zvyknutí a čo zvykne fungovať dobre. Ono v počase sa môže stať to, že nastane nejaká zmena, ktorá negatívne pôsobí na správanie toho používateľa. Často sa v e-commerce môže stať to, že ak e-shop začne svoj predaj, vybuduje si nejakú svoju bázu zákazníkov, môže, ja neviem, po 5 rokoch a zistiť, že ten cieľový zákazník, s ktorým on teraz nejakým spôsobom počítal, je úplne iný. To sa bežne stávalo, keď sme robili audity na niektorých shopoch, tak a často prišlo nejaké také, že zistenie, wow efekt, že OK, že doteraz tu nakupovali oblečenie muži, ale zrazu sme spravili prvý redesign, riešili sme komunikáciu a po 2 rokoch zase bola majorita ženy. A správanie zase žien bolo úplne iné, nákupné, ako práve tých mužov, ako takých. Takže zase bolo treba pristúpiť k tej inovácii troška iným spôsobom a vyhovieť požiadavkám tej novej alebo rozšírenej cieľovej skupiny. A to sa môže stať nielen časom, ale aj rozšírením portfólia produktov. A je úplne niečo iné, keď predávam domáce potreby a zrazu začnem predávať elektroniku.
tam naozaj, že ten prístup človeka, ktorý chce kúpiť mobilný telefón, je úplne iný ako niekoho, kto potrebuje vo firme naplniť nejaké gely na umývanie alebo niečo podobné. A teraz sa musíme nájsť, alebo sa snažíme nájsť nejakú cestu vlastne, ako vyhovieť obidvom týmto cieľovkám. Hľadám k sebe človeka, ktorý by sa stal dôležitou súčasťou interného marketingu a predaja v Basta Digital. Otvor si náš YouTube, Facebook alebo blog a uvidíš, že tvoríme veľa kvalitného obsahu. Naša marketingová stratégia naozaj funguje a získavame si vďaka nej dôveru značiek ako OMV, Unika či Allianz. A ak ťa láka robiť priamo so mnou, napíš mi na LinkedIn. Moje meno je Jan Laurenčík. Ale neodpovedal si mi, že čo je častejšie. Že či niekto, kto príde a akože nič nemá a je ozvietený natoľko, že chce mať UX človeka pri sebe od začiatku, alebo niekto, kto už niečo má, beží to a chce to vylepšiť. Častejšie sa stane určite to, že už niekto niečo má a chce to vylepšiť. A to vôbec nie je zlé, že proste naozaj, že niekedy tam nemusí byť ten rozpočet, to myslenie alebo nastavenie, alebo tie schopnosti, že tamto UX musí byť, alebo čo to vlastne UX je. UX dlhé roky bol v podstate skôr buzzword, ako nejaká súčasť procesu firiem, ktorý sa začal aplikovať. A vždy sa nájde spôsob, ako sa dá niečo vylepšiť, zoptimalizovať, zauditovať, nájsť tie chyby, opraviť ich. Nevýhodou väčšinou býva len to, že v tom druhom prípade, že keď ten UX človek príde do toho riešenia neskôr, tak tie náklady sú väčšie. Jednoducho je to tak, pretože potrebujeme spraviť na novo niečo, čo už raz vytvorené bolo. Tam tá matematika je veľmi jednoduchá. Chápem. Mám takú obľúbenú myšlienku, keď sa zamýšľam nad UX, a to je, že tým, ako sa vlastne rozšírili mobily, že má ich v rukách každý, aj s dátami a internetom, a dnes vlastne aj ľudia vyššieho veku bežne pracujú s mobilom, predpokladám, že naberajú nejaké skúsenosti, keď používajú nejaké základné aplikácie a tak ďalej a tak ďalej. A že keď v minulosti možno, že tvorili prevažnú časť online populácie skôr možno, že mladší ľudia, tak dnes to je tak, že asi aj starší. A digitálna dospelosť všetkých vlastne nejako narastla. No a že má toto nejaký vplyv na to, ako funguje UX? Že to znamená, že mení sa to. Chápeš, čo chcem povedať? Že keď nejaký e-shop navštevujú ľudia, napríklad 25, 35 a teda, tak vedia, sú zvyknutí na nejaký nákupný proces alebo nejaký objednávkový proces. A keď to zrazu rozšírim, že tam budú chodiť ľudia, ktorí majú 70, tak musí sa niečo v tom UX zmeniť, že zrazu musí byť všetko oveľa intuitívnejšie a tak ďalej a tak ďalej? Ono práve, ak by som povedal, že keď si zoberieme, že môže byť takto, že zmodernizovaná tá staršia cieľovka, to znamená, že oni vedia to zariadenie používať do takej miery dobre, aby tam nemusel byť v podstate žiadny rozdiel medzi tým, ak by som použil na nákup mobil ja, alebo napríklad môj dedo, lebo on ho používa úplne rovnakým spôsobom ako ja, tak aby mohol nakúpiť. To znamená, že v tomto prípade a je to skôr o tej osvete a snahe možno tej vyššej nejakej vekovej kategórie a venovať čas tým technológiám alebo učeniu sa niečoho nového. No ale počkaj, poviem ti jeden príklad. Kedysi, keď sa aj naša firma ešte aj celkom intenzívne venovala UX, tak sme vyrábali objednávkový proces pre kúpele, konkrétne Dudince. A vtedy to bolo tak, že to ani tak netreba robiť akože až tak úplne pre tých starých ľudí, dôchodcov a tak, lebo im to väčšinou bukujú ich deti. No ale dnes si to bukujú asi aj vo veľa väčšom objeme aj tí dôchodcovia. A že nemusí byť tým pádom ten proces oveľa, oveľa intuitívnejší? Alebo mi na to povieš, vidíš, som majster v kladení zložitých otázok, že už mal byť intuitívny aj vtedy. Tam v podstate a
toto podľa mňa treba vyskúšať, že aj odo mňa sa veľmi často očakáva, že niekto za mnou príde, klient, kolega, známy, kamarát a povie mi, že je toto dobré, alebo ako má toto byť. A mylne očakáva, že ja mu v tej chvíli budem vedieť odpovedať a budem mu vedieť odpovedať správne. A to sa nedá, lebo to je také spoliehanie sa vo veľkej miere na nejaké pocity alebo nejaké vnímanie, ak v tom nejakom segmente alebo v use case ja naozaj, že nepoznám štúdie, ktoré by boli overené a vedel by som sa od nich odpichnúť, alebo si to neviem vyskúšať, zmerať, lebo user experience sa nespolieha na pocity, ale vždy vychádza z faktov a dát, tak potom sa nedá jednoducho takto, že zodpovedať niečo v tej chvíli a vedieť tú správnu odpoveď, vyhodnotiť, že áno, je to tak, alebo nie je to tak. Môžem vychádzať z toho, že čo viem za tie roky a nejakých skúseností, alebo ti nemusím na to odpovedať vôbec, lebo v podstate nemám skúsenosti s touto cieľovkou. Ale moja hypotéza by bola, že ten proces by mal byť pre každého natoľko jednoduchý, aby s ním vedel zaobchádzať naozaj, že každý. A tu mi potom vychádza zase nejaký výsledok z toho, že opäť možno sa v čase zmenila tá cieľovka, alebo ju na začiatku mali zle zadefinovanú. A dalo sa tomu možno predísť, že ak teraz príde, že pre tých starších návštevníkov môže byť ten proces problémový. No, priznám sa, že sme robili, ja som to zámerne zjednúšil, robili sme aj užívateľské testovanie s dôchodcami, normálne s cieľovkou, a bolo to zabavné a že len viem, že vtedy sme na to tak pozerali, že vo veľkej miere to bukujú ich potomkovia a súhlasím s tým, že asi keď si kupuješ letenku, tak tá skúsenosť, alebo tá intuitívnosť by mala byť natoľko dobrá, že to dokáže urobiť človek v každom veku. A napriek tomu si myslím, že sú špecifické cieľovky, kde ty musíš všetko vysvetľovať oveľa zrozumiteľnejšie, lebo nemusia všetci vedieť proste pojmy a tak ďalej, že keď máš špecifickú cieľovku, čo môže byť naozaj, že staršia populácia, alebo môže byť, že deti a tak ďalej, že nemusia poznať všetky, vieš, pojmy a tak ďalej. Áno, to je napríklad use case, ktorý som tiež riešil v rámci design thinkingu, napríklad ako motivovať seniorov, aby viac čítali. A tam už vlastne bolo oveľa, oveľa viac problémov, s ktorými sa dokážeš stretnúť ako senior, okrem toho, že kniha môže byť pre teba ťažká, písmenka môžu byť malé, nemusíš jednoducho vedieť zotrvať v tej správnej polohe. Digitálne technológie nehrozia a postupne hľadať nejakým spôsobom, že riešenie, ako im napríklad to čítanie a tú motiváciu zlepšiť. Takže špecifickú cieľovku vieme asi nájsť vždy, ale teda závisí od toho, že čo riešime. A tam treba už asi venovať čo najviac práve tomu researchu a tým potrebám, aby sme vedeli, pre koho to riešenie robíme. Potom ten výsledok by mal byť vždycky veľa lepší, ako keď si niekto sadne za stôl a v podstate niečo nakreslí. OK. Ja som tu mal nedávno ako hostky dámy z agentúry Levosphere a Levosphere, som to asi nezrozumiteľne povedal, a oni mi hovorili, že UX, že čo to je za novinka, že v minulosti sa to niečo podobné volalo, že shopper marketing a že to vlastne riešili to, že či vieš nájsť nejaký produkt proste v obchode a tak ďalej, že je UX dnes domenou ako keby digitálneho sveta, alebo riešite aj presahy do kamenného sveta? Tak pre mňa ten shopper marketing je niečo, čo sa asi viaže viacej s marketingom a predajom produktu, možno nejakým presvedčením sa alebo presvedčením toho klienta o tom, že ten produkt je skvelý, že ho potrebuje, aj keď možno nerieši nejaké jeho potreby. A to je ten rozdiel medzi tým user experience, že stále ide o tú nejakú interakciu. A jedno, či je to digitálny produkt, služba, alebo je to offline svet. Mám veľa príkladov zo života. Lístky na autobus. To tým si prechádza každý prvýkrát proste asi nejakým peklom.
A pre zahraničných turistov to býval strašný problém, že jednoducho nevedeli vybrať z tých tlačidiel, ktoré tam boli, že ktoré je to správne, lebo v podstate nevedeli ho priradiť k žiadnej hodnote. A na Kamennom námestí je automat na parkovanie. Neviem, či tam niekedy a chodíš, ako je vlastne túto kúsok Lunabar, tak tam originál má ten parkovací automat, polepené štítky, že obrazovka nie je dotyková, že tuto treba ťuknúť a sú tam čísielka 1, 2, 3. A pamätám si veľmi vtipne križovatka a Košická a Miletičová. Je tam bankomat, v ktorom keď chcú nižší ľudia vybrať peniaze, musia si vyliesť na soklík, aby vedeli zadať PIN. Hej, a toto všetko je niečo, čo ten UX ako taký zohľadňuje v našom živote. Tá stolička, na ktorej sedím a jednoducho ten pattern bol jasný. Som zvyknutý, že všade sú dve páčky. Jedna páčka, ktorá mi zasekne operadlo a jedna, ktorou si viem zmeniť výšku sedadla. Tuto je len jedna, čo je veľmi praktické, ale nevedel som prísť na to, že ju musím zasunúť na to, aby sa mi operadlo vlastne fixlo. A ovládače pre TV, to všetko sú veci, ktoré sa dajú a vlastne často navrhujú práve zo začiatku ich s dizajnérmi. Robia sa koncepty, robia sa prototypy, sú to plastové škatulky, papierové škatulky, prejde si tým veľmi veľa používateľov, kým naozaj a sú schopní nejaký funkčný ovládač k tej TV vypustiť von, nehovoriac o napríklad Apple ako takom, hej, ich zariadenia. A tiež niekedy jednoducho na mne ide do hlavy to, že prečo sa ten Apple Pencil nabíja tak, že sa jednoducho zasunie zo spodu do toho zariadenia a nevieš potom, že čo s tým, že musíš použiť redukciu a tak ďalej. Ale zrazu druhá iterácia, už vidíš, že jednoducho to riešenie je sofistikované a vieš ju pripnúť magneticky proste k tomu tabletu. OK. Toto UX ako také v podstate je súčasťou nášho života a veľmi špecifický use case sú dvere. Ale je toto niečo, čo bežne rieši človek ako ty, alebo je to skôr... Že funny poznámka, že áno, UX je všade okolo nás, ale nikto ti dopravný podnik nezaplatí za to, aby si robil pre nich automat na kúpu listku alebo niečo také. To sú práve potom tie prípady, ktoré sú podceňované. A to už závisí od tej pozície. Ja som aktuálne skôr a vždy som bol na nejakej pozícii, dajme tomu, že toho produktového dizajnera pre digitálny produkt ako taký. Že to je to, na čo sa viac menej zameriavam a kde sa zdržujú také moje tie najväčšie schopnosti. A v rámci nejakej inovácie, optimalizácie, vytvárania nejakých nových produktov alebo toho procesu, ako by to vlastne od začiatku celé malo ísť už od nejakých základných špecifikácií až po nejakú technickú realizáciu. Prečo weby stále vymýšľajú veci, ktoré už boli vymyslené? A to sa netýka asi len webov. Povedzme pri nákupnom procese v e-shope. Prečo vidím, čo až takto často nenakupujem online, ale toľko rôznych variantov nákupného procesu, keď by som mohol opajcnúť nejaký Amazon? No to je práve ten príklad, že napríklad Amazon je nešťastný, kvázi nešťastný, to som možno nepovedal najlepšie, ale ten prípad, že Amazon predáva všetko všetkým, to znamená, že vyhovieť proste všetkým sa v skutočnosti, že nedá, takisto chcú čo najviac podporiť svoj predaj a tržby, tomu prispôsobujú aj ten nákupný proces. Akurát, že práve v ich prípade aj veľmi malá zmena môže mať obrovský dopad pri tej návštevnosti, ktorú oni v podstate majú. A preto tie inovácie možno idú oveľa pomalšie dopredu a že sa venujú viac menej nejakému tomu cross-sellu, upsellu, že aby toho predali, že viacej. A ten nákupný košík sa mení aj veľmi od segmentu, ktorému sa ten shop venuje. Jednoducho úplne inak niekto pristupuje, keď nakupuje oblečenie, ako keď nakupuje knihy, alebo
A aj od toho správania v rámci toho nákupného košíka, či zvyknem nakúpiť v rámci B2B 140 produktov, v rámci doplnenia skladových zásob, alebo si jednoducho kúpim jedny topánky a bundu. Takže toto sú veci, kde proste treba s tým košíkom ako takým a počítať. Sú nejaké základné layouty, ktoré sú definované ako funkčné. Ja často narážam, že v začiatkoch chcú mať ten nákupný košík čo najjednoduchší a preto zvolia variantu nejakého jednostránkového nákupného procesu, kedy v tom začiatku je to ešte jednoduché, ale zrazu po roku si povedia, že chcú pridať ďalšie dve a nejaké možnosti platieb. Potom a zrazu chcú tam mať v rámci možnosti dodania nejaké ďalšie dve kurierske služby, chcú tam mať nejakú paketu, kde si ty už môžeš vybrať, že kde ten balíček si chceš vyzdvihnúť a tak ďalej. A zrazu tá náročnosť na to absolvovať ten nákup v rámci toho jednokrokového nákupného procesu je veľmi náročná. Takže toto je tá chvíľa, že kedy vlastne a sa vie dostať ten e-shop aj do toho, že to riešenie, ktoré má, je nepostačujúce a že mali by ho zvoliť a jeho zmenu alebo úpravu na nejaký iný, napríklad, že trojkrokový nákupný proces, čo je takým tým väčším štandardom. OK, dáva zmysel. A keď rozmýšľam nad UX, tak podľa mňa ľudia neporovnávajú ako to väčšinou robia značky, že pozrú sa na konkurenciu, aké má formuláre, nákupný proces alebo akýkoľvek proces, kde je dôležité UX. Ale podľa mňa ľudia porovnávajú UX mobilu, teda webu v mobile s najlepším dostupným UX, ktoré na tom mobile zažívajú, čo môže byť nejaká apka, ako napríklad Gmail, alebo proste nejaká apka, ktorú v tom mobile používajú tiež. Čo si o tom myslíš ty? Je to pravda, že to s týmto reálne užívateľ porovnáva ten web, alebo si ľudia uvedomujú, že no, keď som na webe, neviem, denníka N, no tak, alebo nejakého iného, taký, ktorý povedzme, že nie je responzívny, tak sa to dá pochopiť, lebo je to web a nie je to apka. A myslím si, že tá hranica medzi responzívnym webom a apkou je dnes, že veľmi malá často. A tá optimalizácia, ak teda ten denník alebo web alebo stránka nie je prispôsobená tým mobilným zariadeniam, tak určite to je cítiť z pohľadu toho používateľa, ktorý na ňu príde, že jednoducho nie je možné, aby rovnakým spôsobom tak ľahko vedel prechádzať proste na mobile tú aplikáciu ako na desktope už len tým, že plochu, ktorú ja viem proste a na tom displeji obsadiť tým ťuknutím v podstate nemusím dokázať trafiť tie elementy, ktoré tam sú. Tie tlačidla, prvky, to všetky tieto časti toho UI vlastne nie sú prispôsobené tomu zariadeniu a vtedy je to veľmi nekomfortné. Že určite dá sa ten web používať, ale tá motivácia musí byť potom veľmi vysoká. To znamená, že ak naozaj, že nie som silno motivovaný, aby som tam ten čas strávil, lebo proste mám svoj cieľ, ktorý chcem splniť, tak jednoducho idem. Že určite skúsim proste riešenie, ktoré mi bude pohodlnejšie na to, aby som ho vedel používať. A to už je otázka pohodlnosti. Ani nie nejakého možno subjektívneho pohľadu na to, že vnímam možno aj nejaký ten dizajn, alebo porovnávam dizajn tých stránok ako takých. Rieši sa dnes vôbec ešte UX na desktope? Určite áno. Ale je to, aké to má percento dôležitosti oproti mobilu? To závisí od tej návštevnosti toho riešenia. Toto už sú napríklad tie vstupy, ktoré treba vyhodnotiť a v rámci napríklad tej analytiky. Keď mám podiel návštevnosti mobilných zariadení 3% a desktop je 80%. A to býva niekde ešte? A rastie to, ale stále sa držíme toho, že nepresiahne asi tých 50% návštevnosti to mobilné zariadenie. Ak by sme sa bavili, tak môžeme si povedať, že tablety zmysel nemajú, nemá zmysel sa nad nimi zamýšľať, ale mobil a desktop to ešte nejakú dlhú dobu budú. Takisto aj v podstate už len to fyzické rozloženie, klávesnica, myš, mobilné zariadenie neznamená, že teraz budem vedieť používať na desktope nejakú mobilnú verziu riešenia. OK.
Ja som videl veľakrát už weby, ktoré mali nad 50, aj nad 60% mobilnú návštevnosť, ale neviem, ako to je plošne. Kedy sa oplatí testovať niečo, čo sa týka UX? V zmysle nejaké AB testy. A sú tam nejaké podmienky vstupné, že ako musí mať minimálnu návštevnosť, alebo... Určite áno, od tej návštevnosti sa odvíja to, ako dlho proste ten test bude trvať. To znamená, že ak mám návštevnosť, ja neviem, 10 ľudí denne, rozhodnem sa testovať nejaké dva detaily produktu, kde zmením text a napríklad tlačidle a spustím, tak ten test bude trvať potom niekoľko mesiacov. A má to zmysel potom? V tej chvíli asi nie. By som povedal, že to treba potom vyhodnotiť celkovo, že ako k tomu riešeniu pristúpiť a možno využiť nejakú inú možnosť a optimalizácie ako testovanie AB testom a vyskúšať napríklad nejaké hitmapy, clickmapy a venovať čas tejto časti, alebo potom radikálne zvýšiť návštevnosť. Čo ale skreslí opäť výsledky, lebo tam dostanem používateľov, ktorí by sa tam bežne nemuseli dostať. Takže je to taká dvojsečná zbraň. Mm-hmm. Okrem spomínaných AB testov, hitmap, clickmap, aké sú také bežne používané, ktoré by mali ľudia evidovať minimálne, ktorí robia v marketingu? Často sú to moderované rozhovory, dotazníky, také metódy, s ktorými sa ešte teraz už vieme opäť stretávať osobne. A takisto testovanie prototypov. Vieme testovať prototypy cez rôzne služby, ale vieme aj napríklad cez nejakú Figmu nakreslenie. Vieme spraviť interaktívny prototyp, vieme ho zobraziť na mobile a vieme spraviť takto nejaké moderované testovanie s používateľom, čo je v podstate veľmi výhodné a by som povedal, že niekedy na nezaplatenie. Že to je taký ten otvárač očí práve, že to už nikto nedokáže poprieť, keď sa ten pattern zopakuje 5 krát po sebe, že toto je naozaj zle, napriek tomu, že akokoľvek sme mohli byť niekedy presvedčení, že to bude fungovať a nefunguje. Takže to sú takéže veľmi dôležité veci. Takže určite vieme, a závisí od toho, čo chceme testovať. Ak chceme testovať navigáciu, tak môžeme použiť nejaké iné služby. A ako Optimal Workshop, tam nájdeme nástroj ako 3Jack, kde vieme rozložiť proste navigáciu, dávať úlohy a nájdi položku túto. A proste vidíme, kam tí používatelia klikali, ako dlho im trvalo, kým proste tú položku našli a podľa toho sme vedeli určiť, že či je dobre umiestnená alebo nie. Týmo a veľmi obľúbený je card sorting. Napríklad iba rozloženie a všetkých položiek navigácie do kartičiek a rozdanie po skupinkách z úlohov jednoducho, že vytvorte štruktúru tak, ako podľa vás je optimálna a medzi tým sa dá potom vytvoriť krásny prienik medzi tými skupinkami, ale tam opäť potrebujeme zase viacej respondentov. Potom máme teda tie kvantitatívne metódy alebo vieme vyhodnocovať tú analytiku. Či už zatiaľ štandardne ešte stále Analytics, alebo potom nástroje Microsoft má Clarity, máme tu Hotjar, Smart Look a vieme teda vyhodnocovať rôzne recordingy, vieme si robiť nejaké funely prechodu stránok, alebo potom rôzne tie clickmapy, alebo scrollmapy a tak ďalej, alebo testovať formuláre, čo je tiež celkom zaujímavé. Zvykne sa UX riešiť ešte pri nejakých iných príležitostiach, ako napríklad nejaké e-maily alebo bannery? Tak určite alebo... sú nejaké best practices, ktoré sa dajú určiť alebo sa dajú testovať bannery. Myslím si, že agentúry často testujú bannerové kampane. Ale asi nie z hľadiska UX, nie? To už je podľa mňa nejaké to prelínanie toho ekosystému ako takého v rámci toho customer experience a marketingu. Alebo ten presah proste cítiť všade. Ale vždy vieme aj na webe vytestovať alebo vytvoriť test, kde môžeme použiť človeka alebo produkt a skúsiť porovnať, či viacej funguje tá ľudská stránka alebo tá produktová. A rovnako to podľa mňa funguje aj s kampaňami. Nehovoriac o tom umiestnení tlačidla tých call to action ako takých, či použijem jedno alebo či ich použijem viac, tak to je určite rozdiel napríklad tých newsletterových kampaniách. Mikrokopy je tiež v podstate a celkom veľký presah do user experience ako takého. To znamená, že aj copywritery sa nájdu v tejto sfére,
ktorí si vedia proste nájsť tú svoju úlohu a vedia jednoducho písať tie texty, alebo pomenovať tie tlačidla naozaj, že správne, či použiť do košíka, alebo kúpiť a tak ďalej. Mm-hmm. Toto som chcel aj vytiahnuť a bude to posledná vec, čo ťa spýtam a veľmi ma to vždy pobaví, keď vidím rôzne mikrokopy, ak to tak môžem nazvať, tie všelijaké chybové hlášky vo formulároch, alebo tie popisky formulárov a tak ďalej. No a keď to vidím pri weboch, tak sa mi veľakrát zdá, že to písal programátor a že nepísal to copywriter. A že toto, tá spolupráca medzi UX, medzi copywriterom a povedzme grafikom, tak ja tam často vidím nejaké zádrhely. A aká býva tvoja skúsenosť v tomto? No, u mňa napríklad to mikrokopy ako také nie je práve tá najsilnejšia stránka, tam ja vždy viem oceniť spoluprácu copywritera. Čiže ty tam dávaš toto pole je povinné, potkaj. Áno, ale otázka je, že či ho dám pri každom poli, alebo ho dám pod tlačidlom odoslať. To ťa zaujíma. To ma zaujíma určite. Ale nefičíš si na super milých chybových hláškach, hej? A určite všetko, čo ukážem používateľovi, musí byť proste jednoznačné. To znamená, že ak tam budeš neplatné telefónne číslo, tak to nie je dobrá hláška. Dobrá hláška je, že telefónne číslo musí obsahovať len čísla, alebo musí mať 8 čísiel, alebo musí mať tento tvar, ak chcem naozaj že zbuzerovať toho používateľa a nutiť ho, aby naozaj použil nejaký tvar. A ak píšem heslo, tak nenapíšem hlášku, toto nie je správne heslo, alebo toto heslo nemôžeš použiť, ale napíšem, že musí mať veľké písmeno, alebo chýba mi tam veľké písmeno, ešte ten lepší prípad, ale toto už sa nechce programátorom ísť takto do hĺbky. Možno preto to tak vyzerá často. Mm-hmm, jasné. Dobre, ale čiže považuješ tú spoluprácu copywriter, grafik a UX-ak za... Určite, sú veľmi dôležité. Aj celkovo tie spolupráce medzi tým, to, ako sa vedia doplniť a tie jednotlivé časti vedie vždycky k oveľa lepšiemu výsledku. To je bez pochyb. Super, Lukáš, ďakujem za veľmi zaujímavé stanoviska teba k tejto téme. A posledné, čo sa ťa spýtam, je, že čo dnes budeš obedovať? Čo dnes budem obedovať? Asi niečo rýchle a výživné. Rozmýšľam, že pôjdem na burrito do Grizzly Tacos. Môžeš sa pridať. Tak sa znie dobre. Ďakujem pekne.